Najväčšie stretnutie poľovníkov na Slovensku v ére samostatného štátu sa uskutoční v dňoch od 9. do 12. júna 2016 v priestoroch výstaviska Agrokomplex v Nitre. Slovenská poľovnícka komora, ktorá zastrešuje takmer 60 000 poľovníkov, totiž pripravuje celoslovenskú výstavu práve v mesiaci poľovníctva a ochrany prírody. Výstava sa koná iba raz za 5 rokov. Poľovníci ju vnímajú obdobne ako športovci olympiádu. Môžu tu totiž vystaviť svoju rekordnú trofej a získať cennú medailu. Aj v našom okrese pôsobí organizačná zložka Slovenskej poľovníckej komory, ktorá zastrešuje aktivity poľovníkov na Slovensku. Každoročne sa v rámci okresu či regiónu uskutoční chovateľská prehliadka trofejí. Navštevujú ju nielen poľovníci, ale aj deti s rodičmi, študenti a dôchodcovia. Niektoré chovateľské prehliadky už majú charakter spoločenského a kultúrneho podujatia. Napríklad poľovnícke dni v Leviciach, v Báči na Žitnom ostrove, dni svätého Huberta vo Svetom Antone či v Bijacovciach, zemplínske poľovnícke dni alebo oslavy patróna poľovníkov na Orave a Kysuciach. Slovenská poľovnícka komora organizuje tento rok celoslovenskú výstavu s medzinárodnou účasťou. Naposledy sa takáto výstava konala v roku 2011 v Bratislave. Účastníci z nej odchádzali šokovaní. Bude asi skutočnou pravdou to, čo mi povedal jeden člen maďarskej delegácie, ktorý keď sa so mnou včera lúčil, podával mi ruku a povedal, že spravili ste to na európskej úrovni a odchádzam zo Slovenska šokovaný, ale pozitívne šokovaný. A takto pozitívne šokovaný môžete byť aj vy, pretože tohtoročná poľovnícka výstava alias Olympiáda je spojená s medzinárodnou výstavou psov. Budú to vlastne 4 psie výstavy. Svetová špeciálna výstava slovenských národných plemien, celoštátna výstava všetkých plemien, medzinárodná výstava psov Grand Prix Slovakia, medzinárodná výstava psov Derby Winner Show. Počas jedného víkendu môže psík získať až 4 tituly. Poľovnícka a kinologická olympiáda sa teda uskutoční na Slovensku ešte pred konaním letných olympijských hier. Konkrétne roku 2016 nás očakáva veľmi významné podujatie, ktoré bude prebiehať v termíne od 9. do 12. júna v areáli Agrokomplexu v Nitre. Ide o tzv. Celoštátnu výstavu trofejí, ktorú organizuje Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka v spolupráci so Slovenskou poľovníckou komorou raz za 5-ročné obdobie. Poľovníci nezabúdajú ani na svojich rodinných príslušníkov, ktorí majú počas roka pochopenie a tolerujú poľovníkovi jeho časté návštevy revíru. Deti sa môžu na výstave hrať spolu so svojimi učiteľmi alebo rodičmi v rámci aktivít lesnej pedagogiky, teda akéhosi zážitkového vyučovania o prírode, ktoré pripomína hry skautov. Nesmie chýbať adrenalín, srdce ani hlava. Určite sa pritom zabavia aj dospelí. Pre svoje nežné polovičky pripravujú poľovníci sériu módnych prehliadok, ale prezentovať sa tu budú aj samotné poľovníčky. Ženy, ktoré pôsobia v klube slovenských poľovníčok. Druhý deň výstavy bude patriť sokoliarom a poľovníckej kinológii. No a výstavný víkend bude oslavou poľovníckej kultúry a umenia. Do Nitry berieme zo sebou aj sieň úcty a slávy poľovníctva na Slovensku. Poukážeme na veľmi zaujímavosti, čo máme, to znamená pytliacké zbrane ukážeme. Ľuďom sa to páči, je to zaujímavá krásnu zbierku. Máme veľkú zbierku Abnormit, tiež to tam ukážeme. A tiež výtvarný prejav s poľovníckou tematikou. Nebudeme chýbať, tešíme sa na sprievodné podujatia. Vtedy bude Nitra hlavné mesto poľovníctva, všetkých pozývam a verím, že všetci sa tam takto priatelia poľovníctva stretneme. Podstatnú časť výstavy budú tvoriť poľovnícke trofeje, ktoré sú odrazom kvality starostlivosti o zver. Aj preto nebude chýbať odborný seminár, rôzne besedy, diskusie a taktiež festival filmov o poľovníctve. Poľovníci majú aj svoje strategické úlohy, nielen ročné vykonávacie. Málo kto možno vie, že existuje tzv. Koncepcia rozvoja poľovníctva do roku 2025.
Slovenskej republike, kde sú presne nastavené čísla, akým spôsobom by sa mali jednotlivé druhy zvery obhospodarovať, čo všetko by sa malo urobiť, povedzme, v manažmente veľkých šeliem, čo všetko by sa malo urobiť v oblasti revitalizácie stavov malej zvery, v oblastiach schovov malej zvery a podobne. Príprava takejto výstavy nie je jednoduchá, no vďaka pochopeniu väčšiny poľovníkov sa podarilo v priebehu mesiacov apríl-máj zviesť rekordné trofeje z celého Slovenska do Nitry, kde ich ohodnotila medzinárodná komisia. Sme naozaj s radosťou privítali konanie tejto výstavy. Sme radi, že môžeme aj zo strany Žiliny ponúknuť nádherné trofeje, teda trofeje veľmi kvalitné, či už sú to jelenie alebo diviačie. Trofeje sme pochopiteľne v úzkej súčinnosti s poľovníckymi hospodármi všetkých užívateľov poľovných revírov vyzbierali. Naši poľovníci nemali s tým problém najmenší, keď sme im vysvetlili dôležitosť veci, aby poskytli trofeje. Takže trofeje sme vyzbierali, samozrejme so všetkými s celou potrebou zabezpečiť dostatočne trofeje, aby nedošlo k zničeniu, k poškodeniu, nedaj Boh, ku krádeži trofeje. No a pripravili sme trofej na odovzdanie do Nitry. Druhý júnový víkend bude Nitra patriť poľovníkom. Nie je veľa miest, ktoré by príroda obdarovala tak krásnym prostredím a výhodnou polohou ako Nitru. Hovorí sa, že bola obdobne ako Rím založená na 7 pahorkoch. S Nitrou sa spájajú počiatky slovenských dejín, mená Pribinu, Svätopluka, svätého Cyrila a svätého Metoda, ale aj zmienka o prvom kresťanskom chráme na našom území a o zavedení prvého slovanského písma. Ruský spisovateľ Turgenev povedal, že príroda je chrám a človek je iba robotníkom v nej. A takí sú aj tí poctiví slovenskí poľovníci, ktorí ročne investujú do prírody iba v hodnote svojej práce takmer 40 miliónov eur. No zďaleka nejde iba o prikrmovanie. Vďaka racionálnemu manažovaniu voľne žijúcej zvery máme na Slovensku jednu z najvyšších biodiverzít v Európe. Teda žijú u nás najrozmanitejšie druhy živočíchov. Nikto nemôže tvrdiť, že poľovníci zver zabíjajú, pretože keby to tak bolo, tak už dávno nemáme ani jeden kus jelenia, ani srnca, ani diviaka na Slovensku. Opak je pravdou. Tie stavy sa nám neustále zvyšujú. V súčasnosti tí najerudovanejší odborníci už aj na úrovni Európskej únie priznávajú, že poľovníctvo je jedna z foriem udržania biodiverzity. Aj o téme udržania optimálnych stavov zvery, ktorá spôsobuje škody poľnohospodárom i bežným občanom, sa v Nitre bude hovoriť. Celoslovenská poľovnícka výstava alias poľovnícka olympiáda sa uskutoční v priestoroch nitrianskeho agrokomplexu od 9. do 12. júna 2016 v mesiaci poľovníctva a ochrany prírody. No a k poľovníkom predsa patrí aj zábava. A tá určite nebude chýbať. Tak teda na záver jeden taký poľovnícko-kinologický. Traja poľovníci sa chválili svojimi psami. Tak jeden vraví, išiel som na poľovačku, na drobnú. Kúrnik šopano, pozor, zabudol som si patróny. Tak som dal psovi ovoňať flintu. Odbehol, doniesol mi 2 krabice pekne z domu. Úžasný pes. To je nič, ale ja som si flintu zabudol, tak som dal patrón ovoňať a doniesol mi flintu v zuboch. Môj pes. A ten tretí hovorí, chlapci, to je nič. Ja som bol so ženou na kúpalisku a zabudla si vrchný diel plaviek, tak som môjmu psovi dal ovoňať spodný diel plaviek a doviedol mi suseda. No. Tak, asi takto, no. Asi takto. Teda s poľovníkmi veselo i vážne môžete diskutovať na celoslovenskej poľovníckej výstave v Nitre od 9. do 12. júna v priestoroch výstaviska Agrokomplex na najväčšom celoslovenskom stretnutí poľovníkov v tomto roku. Lesu a lovu zdar, priatelia.